Servus, je to v ďalšom videu, takže ako vidíš, dneska sme mínuse nejakých 0,4%, ale sa 500 je mínuse cez percento, Nasdaq je mínuse 1,35 a Dow Jones je mínuse cez tiež 1%, takže sme na tom najlepšie bezkonkurenčne. Dneska najlepšie, čo bolo Xiaomi, išlo hore, Alibaba, Booking, Henkel a Mondelez a najhoršie Amazon išiel najviac dole s Googlem, Nike, Tesla a Volkswagen. Takže sme na tom výborne, veľmi sa z toho teším, že sme hen tak málo v mínuse a že vlastne nejdeme úplne akože v kolerácii, alebo teda není sme s tou sa predstavkou tak, že keď ona klesá veľa, aj my klesáme menej, to ma veľmi teší a preto som aj rád, že potom to portfólio je také, že je keby mimo toho, není úplne mimo trhu, ale nespráva sa presne tak ako sa 500, ktorá je naložená proste v tých technologických spoločnostiach. Čo sa týka našej skupiny, asi ste spokojní aj vy, keďže je nás zase nové maximum. 461 ľudí a 2,37 milióna. Takže si zober, že tu sme mali 2,29 na konci januára a teraz máme 2,37, proste stále ideme hore neskutočným tempom, takže 2 milióny 370 000, čo je úplná bomba a veľká gratulácia vám všetkým, aj novým, aj starým, aj všetkým. A hlavne vďaka tomu, že aj každý mesiac prispievate vlastne a prikladáte a prikupujete, aj to je veľmi dôležité, takisto pre vaše vlastné bohatstvo a preto, aby si niečo vybudoval, pretože z tisícky vybuduješ len niečo, ale keď budeš dávať proste, keď dáš 1000 a 100 každý mesiac, tak to buduješ oveľa rýchlejšie a vidíš to potom aj na tom mojom portfóliu, že čím viac peniazí tam máš, tak tým rýchlejšie rastieš a to je gro toho, aby si tam proste čo najrýchlejšie nabúchal tie peniaze a aby sa ti začalo to zložené úročenie jaký prejavovať rýchlejšie a silnejšie. Čo sa týka ohlasovaných dividend, tak máme ohlasovanú dividendu od Bank of America. Ohlasovali 26 centov za kus kvartálne, to znamená ročne nejakých 2,22%. Ex-dividend je 7. marec, výplatný je 28. marec, tam ako vidíš som plus 64%, plus dividendy, teda to znamená nejakých 250 eur, plus dividendy 4,87, 4,72, 11,75, 4,88 a 7,04, takže veľké dividendy, plus ešte aj k tomu dobrý zisk, takže veľká spokojnosť a ako vidíš aj na tom grafe, že vlastne sa blížime k novým maximám tejto spoločnosti. Čo sa týka analytikov, tak to pôjde ešte hore o 11% na 52,83. Hedge fondy redukovali o 217 miliónov podielov, Warren Buffett redukoval o 22% na nejakých 31 miliard, takže on tam urobil ten veľký odpredaj. John Gunn redukoval o 12,22% na 2 miliardy 100 miliónov a Ken Fisher pridával 4% na nejakých 1,8 miliardy zhruba. Takže toľko vlastne k Bank of America, takže Buffett tam odpredával veľkú pozíciu. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala, je Shellka, ohlasovala teda 0,716 dolára za kus kvartálne, to znamená ročne nejakých 4,42%. Ex-dividend date je tam 14. február, výplatný je 24. marec. Tam ako vidíš som takisto v pluse nejakých 41%, to znamená 119 eur, ale tam sú obrovské dividendy. 8,69, 20,73, 8,97 a 9,74, takže brutalitka. Čo sa týka grafu, tak takisto vidíš, že nám krásne z toho spodku 2020 $25, keď stálo, tak vidíš, že teraz krásnych 66 a sa proste akýby jedným brzom vyskočilo naspäť, čo ma takisto veľmi potešilo. Čo sa týka analytikov, tak to pôjde hore o 17,6% na $78. Hedge fondy prikupovali skoro 400 000 podielov. Najväčší držiteľ tam Ken Fisher pridával 2,11% na 1,6 miliardy. Boykin Curry redukoval o 0,11% na 997 miliónov a George Davis redukoval o 2% na 455 miliónov. Takže toľko k Shellke. Ďalšia spoločnosť je Comcast, ktorá nám zvýšila dividendu a ešte dala vlastne aj buyback program, boostla, ale teda zvýšila na dividendu z 31 centov na 33 centov kvartálne, to znamená o 6,5%. For dividend yield je tam nejakých 3,53%, ex-dividend je 2. apríl, výplatný je 23. apríl. Vidíš, že som v mínuse na tejto spoločnosti nejakých 18,8%, to znamená 54 eur. Trošku nám tú stratu redukujú dividendy, 6,37, 8,50, 4,79 a 5,11. Takže vidíš, že graf je ako stúpajúci, teraz to vlastne ide keby tak do boku, ale takisto ja očakávam, že sa spoločnosť preberie a pôjde hore. Takisto analytici tvrdia, že pôjde hore o 21,7% na 41,80.
preto aj buyback program zvýšili, pretože je to za atraktívnu cenu. Čo sa týka hedžových fondov, tak taktiež prikupovali 3,6 milióna podielov. Najväčší držiteľ tam John Gunn, ktorý pridával 1,82% na 3 miliardy. Jean-Marie nerobil žiadne zmeny, nejakých 1,3 miliardy a Boykin zase redukoval 0,34% na 777 miliónov. Takže toľko vlastne Comcastu. No a ešte si dáme jednu. HPčko nám deklarovalo vlastne 0,2894 za kus, to znamená ročne nejakých tiež 3,53%. Exit rate day 12. marec, vyplatný je 2. apríl. Tam ako vidíš som v pluse 67%, to znamená skoro 200 €, plus dividendy 7,91, 21,69, 10,65 a 10,40. Čo sa týka grafu, tak ako vidíš, takisto sa pohybuje skoro na nových maximách a teraz trošku je poklesnutý. Takisto vidíš, že analytici tvrdia, že pôjde hore o 17%, nejakých 37,81, ale hedžové fondy predukovali 186 000 podielov, či to není nejaká zase vážna vec. John Gunn zase najväčšia pozícia redukovalo 3,6% na 1,2 miliardy, Theofanis redukoval o 0,5% na 801 miliónov a Ray Dalio pridával 2649% na 47,3 milióna, takže ten jediný z tých top holderov vlastne nakupoval. No a to je vlastne, čo sa týka dnešného videa, všetko. Takže máme krásne nové maximum skupiny, dneska teda poklesne trošku, ale nové maximum 461 ľudí, 2,37 milióna, takže fakt sa blížime k tým 3 miliónom veľmi rýchlo. Dneska teda minus 0,42% oproti trhu, čo je cez percento mínus, dokonca 1,3 je Nasdaq, takže veľká spokojnosť. No a čo sa týka teda dividend, tak máme jedno zvýšenie, čo ma takisto veľmi teší. Takže už mi neostáva nič iné, len ma zaželať krásny víkend, keďže je piatok. A užite si a počujeme sa v pondelok pri ďalšom videu a pri ďalších dividendách. Tiež tam máme zvýšenie dividendy u jednej ropnej spoločnosti. Takže určite si pozri pondelok video a prajem ti krásny víkend, počujeme sa. Nazdar.